Zdravím všetkých, moje meno je Fire a dnes vás vítam u môjho nového videa. Je tu z mojej novej série Overwatch a je tu so mnou Need, aj keď tu nemá čo robiť, ale proste dneska si idem pozrieť nášho prvého suspekta, ja som už pozeral dvoch. Dvaja boli bez hackov, podľa mňa jeden grifoval, ale to bolo asi tak všetko. No, ja teda idem na to, ja rovno si pozriem evidenciu. Warmap sa skončil, takže neviem prečo mi to tam ukazuje, že máme stále 1 sekundu. No tak si tu 1 sekundu preskočíme, bohužiaľ. Mne to hraje rozhlas, mňa skoro počkaj, vieš čo spravím, ja si preskočím, aj tak mám ešte minútu. Ja vypnem rozhlas, kámo, ja idem na iPhone, vypnúť rozhlas. Wow. It was at this moment Jackson knew. He fucked up. Vieš čo spravil, on stál na mieste, ten nepriateľ, a on ho nevedel trafiť AWPčkom. Aha, no dobre, máme tu nášho suspekta. Náš suspekt stojí na CT spawne, takže ja si to pretočím, lebo neviem, či to bude trollko, proste že... No, ideme sa pozrieť. Má čistý skin na... No. Už sa hýbe, počkaj, ja si to pretočím, už asi zistili, že to je... Počkaj, prvá headka, no a nič. Tak zatiaľ to vyzerá tak, že to je... To sú na takom golde, ako my. Už zistili, že to je Bčko, jeho tým, ale vidím, že... Počkaj, prvá headka. Druhá, počkaj do smoku, ale tak zase videl ho tam ešte pred tým smokom. Pekne tretia headka, kámo, tak toto bola divná headka. To bola divná headka, ja si to pretočím na videu, alebo dám na slow motion. To bola divná headka, to musím povedať, lebo on počúvaj, on vyskočil a proste dal mu headku, okej? Ja si vypnem X-ray na chvíľku. No, tak tento má VH. Dám si... Tak ja to už mám. Okej, kámo, očividne tento chlapec nemá VHčko, pretože to by tu už nestrácal čas a šiel by rovno na Ačko. Má VHčko, ja už to mám rozhodnuté. Kámo, tento buď grifuje, ale neviem za čo ho reportli, lebo nevidím, že by v jeho týme tak rozdávali instantne headky. Skôr jeho zabíjajú. No počkaj, flashne to, no, že by to začal troliť. To by ma ešte neprekvapilo. No, ale zatiaľ nič také. Počkaj, dáme volume 0,01. Ja som to dal troška tichšie, okej? Dám 0,0. Dobre, tak dobre. Keď takto stretnem enemy, kurva, ja by som prišiel za ním. Takto si dám meriť cez krabicu na jeho to... To má VHčko, že? Ten tvoj. Tak to je jasné. Kámo, počkaj. Ale môj nemá VHčko na 100%, lebo to by už neflashoval nič, také to by nerobil, proste... Alebo to by dobre skrývať, no. Zase AFK, kámo, zase je AFK. To sa nerobí, takto byť AFK. No, konečne. Môj suspekt sa pohol, kámo, môj suspekt sa pohol. Wow. Ak to nedefuse má report, má ban za ako grif, to je jasné. A zatiaľ tam nevidím nič také, že bere AWPčko, jasne, to je jasná voľba. Jeho lightning strike si zoberal. No, nemusí to byť jeho, za prvé, lebo vlastne na onom to nevidíš, lebo všetci sú v podstate boti. Ale povieš mi, na čo ho reportovali? Nevidím, že či by jeho hráč to proste dával ako vážne také úplne brutálne killy. Neviem, možno, že má ako v týme hackera, ale... Za čo? Aha, sa ťahať, no zase je AFK, kámo, tak tento má report za proste if, lebo polovicu hry AFK. No, už sa začal hýbať. Tak ja som od prvého killu dávam VH. Kámo, veď ja nemusím ani pozerať. Snažím si to kryť, nehovorím, že si nesnažím sa to kryť, ale to je tak očividné, keď si na neho namieri cez krabicu, alebo... Bože, ale toto je nič, kámo, tento nemá VHčko ani aimbot, za to, že proste, áno, rozdáva tie headky, ale nie sú také divné, proste hádam 1/4. A pozrite sa na, počkajte, pozrieme sa na jeho aim. Ja sa pozrel nenápadne cez tú No, stenu. tak to bolo na prd. Čum. Pozrieme si ho. Takzvaný aimbot, proste, no má pekný ping DD-pad, je to jeho ping DD-pad, to viem, lebo očividne. Fireuje tento. Kámo,
Oni mali pauzu. Ja si toho drbne. Pozrime sa. No. To je mu akurát vybilo na také. Ja to pretočím, lebo tento má na 100% iba grief, proste za to, že bol AFK, Ale okej. nedali kovo. Ľudia, ale musíte pochopiť, že toto nemá VHčko, lebo keby mal VHčko, tak za prvé, buď si predmieruje, Alebo Freefireuje. alebo Free Fire, no. Kámo, počkaj, teraz sa uvidí, že či má VHčko, alebo nie. Kámo, tak tento má VHčko, ja som sa zmýlil. On jemu vidno ruku, on vidie z rukou, proste, normálne mu vidno iba ruka. A on už strieľa, on ho strašne, vieš ako vidíš spoza rohu? No. Buď má dobrý reflex, čo pochybujem zatiaľ, alebo... A ešte zabije vlastného, no tak to je GG. Tak to má kamore podľa, on behá vaša. Ja si pozrieť toto, že ako... Nemôže ho počuť, volkuje ten nepriateľ volkuje. Ten nepriateľ očividne volkuje. To je jeblý. Už ho vidí. No aha, už o ňom vie, tak si na ňom dobre. Kámo, dobre, tak toto nebol taký, toto bol normálny kill. Viedol na ňom krosom, úplne ako čo. Kámo. Ty máš aspoň hackera, ja tu mám normálneho hráča, ktorý proste robí. On bol, vážne, jeho reporty proste skrz to, že bol AFK. Jeho proste skrz to reporty, ja mám ping DD pad proste. Ja, že to už ide klačovať s jedným HP na V2, ale tak asi nejde, no, či? Nemám baleno, nemám. Ja. A on sa nechá zabiť dokonca sám. Kámo. Môj tu má jedniak tak grief. Posledné To je kolo. všetko, čo by mohol mať. Ja mu vážne asi dám za ten grief, pretože to čo robil, že bol AFK, Tak tak... ja už mám tam... Kámo, čo ešte mal také? No, takže... Aim Assistance nemal, to bolo jasné, že nemá. Major... Možno ten nakoniec bol taký divný, že ich prefajroval, ale neviem. Určite mi napíšte váš názor, ale podľa mňa není. Major no proste, Other Extra Assistance, to neviem, to by nemal mať, ale grief má proste, alebo polku, viete, keď proste idete hrať a to je jedno, že či aj vyhrávate, on nemá byť proste AFK, za to mu dávam, okej. Okej. Ďakujem za zhliadnutie tohto videa, ak chcete ďalšie Overwatche, určite like, odber, koment. S vami bol Fire, oheň s vami, všetko s vami, čau.